Čaute, ja som Lukas 33 a to vás prihlašom videjku z hry Minecraft na mobil, čo je Pocket Edition. No a máme tu štvrtý diel, ale musím vám povedať, že čo sa stalo. Ja som včera natáčal Minecraft a myslel som si, že tento svet som stratil, lebo proste sa mi stalo to, že som si myslel, že sa mi vymazali tie svety a proste, že sa mi to celé nejak dokazilo. Ale našťastie nie. Ale proste ja natočím jeden celý diel a potom zistím, že vlastne ja toto mám. Lebo ja som mal uložené, že buď to ukladať do aplikácie alebo externé ukladanie. Tak ja som to mal ložené ako externé, lenže keď som prepol na toto aplikačné ukladanie, tak to bolo tu, ten svet bol tu, čiže ja som to úplne zbytočne robil. Ach, no ale na druhú stranu som rád, že som tento svet nestratil a že proste som naspäť v tomto svete mojom. No a teraz ideme tento krompáč dať sem. No a vykopal som si tu za kamerou. Bam, bam. A je to vykopané na... Počkaj. Ja si takto zapnem súradnice. OK. Čiže zapol som si súradnice. No a teraz môžete vidieť, že som na 11. hej. 11. úroveň a tu som si takto predpripravil tieto veci, hej, tieto tu východy a budem tu kopať. Keďže môžete tušiť, že jak fungujú tieto bane, ktoré si tu vykopete na úroveň 11, keďže tam sa už majú spalnovať diamanty. Tak som si tu to takto predpripravil. No a ešte tu vykopiem. Tak. Sem. Tak, pekne. No. A som tu. Čiže ideš dva bloky a tam ideš. Bam. No a nechala som si to tu takto špeciálne na video. Hej. Tieto tu vykopávky. Ináč už mám 9. level, môžete vidieť. OK, ľudia, som hore. A ja môžem sa ísť vyspať akurát tak. Môžete vidieť, že sa mi zmenil skin. Teda ja som si ho nezmenil na toho Steve'a základného. Na tento defaultný skin. Ale proste tá hra mi to zmenila z nejakého dôvodu. Tam je koň! Tam je koň a na koňa treba obilie. Obilie? Teda vlastne nie. Nie. Na neho treba sedlo. Lenže ja nemám sedlo. Joj, škoda. Dobre, ľudia, takže v dnešnom dieli by som chcel urobiť voľaké tie... Mám tu hlinu? Nie. Dobre, to je jedno. By som chcel urobiť nejakú farmu. Hej. Na chlieb. Aj keď môžem robiť aj na melón. Melón farmu. To nie je zlý napad, ale tu je tota. Jak sa zvolá? Tota. Lama tu je. Dobre. Ináč môžete si tu všimnúť toto. Tu budem začínať každý diel. Tak jak Pedro Mane. Že vyjde na takú vežu. No a tam je skeleton, Cerus. No a stade budem začínať každé video, tak to sa pozdravím, no a uvidíme. Ináč ľudia, blížime sa ku 100 odberateľom, čo je super. Čo je super, samozrejme. No.
Ináč môžeme urobiť aj farmu na sliepky. Tak mi napadlo teraz, že by to nebol dobrý. Teda, že by to nebol zlý nápad. No. Dobre. Čiže, ja som si toto idejko vôbec nepripravoval, že čo budem robiť. Úprimne povedané. No a... Dobre, idem urobiť tú farmu, keď som videl, že tam mám tú motičku. Takže idem po motiku. Bam. Každá motika tu je. Tu je. Tak, tak. OK, toto si môžem opiecť. A aj toto. Dobre, no ideme na tú farmu. Ideme na tú farmu, aj keď ja som nezobral toto semená. Dobre, ale poničím trochu tú trávu. A kde to bude? Kde to bude? Vidíte túto krásnu horu? To je úplne super, ty kokos. Ja asi viem. Asi viem. Bude to tam hore. Bude to tam hore. Abo nekašľam na to, proste urobím to. Toto, tu ešte vykopiem o jeden blok. Točka, OK, tak. OK, OK. Takže, zoberiem posteľ. A bude to tu. A posteľ si dám. Poskám si, aby sa mi nestalo nešťastie, že by som sa... po mojej smrti spavnul, tak kde je úplne het. Dobre, takže bam, bam, sem. Dám to sem. A tu bude ďalšia miestnosť. Viete čo, ne? Ja tú farmu urobím vonku, ale tu bude enchantovacia miestnosť a proste sklad prípadný. A všetko toto ostatné. Čau, ovca. Čau, čau. Takže. Poďme na to. Tento strom je tu legendárny. To si tu nechám. Hej. OK. Tak môžem to urobiť aj hore. Viete čo? Nie. Ja toto vykopem. Bam, bam. Tak. A teraz toto poničiť. Takže ľudia, idem toto poničiť. Alebo viete čo, dobre, toto takto môže stačiť. Ale ja urobím na lopatu. Dobre, kašlem na lopatu teraz. Vykopiem tu, že tu bude voda. Bam, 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 bam. Tak, aha, vlastne tu, no. Toto asi bude trochu problém. Dobre, nemusí to byť presne tu, ale... Tu, pod týmto. To bude akurát. Viete čo, idem sa nájsť radšej. Tak. A toto vykopiem. Okej, ľudia. Takže toto je vykopané a teraz idem pre vodu, ale trochu sa obávam, že nemám vedro. Vedro, kde si? Nemám. Okej, tak použijem toto železo. Ja kam idem do pece? Tu musím ísť. Tak. Tak,
OK, čiže vedro. OK, dám si vedro, zoberiem si rovno jedlo usmažené. Tak toho si nezajmecem. Uschovať. Takže. No samozrejme treba zohnať vodu. Tu je hneď voda. Voda. Pucím voda. Ježiš, veď ja tu mám vodu. Ja som vyhľadil. No nič, rozlejem to sem. Tak. OK, ľudia. Takže toto mám hotové. Zase je už noc, čiže sa idem vyspať. Som povedal, že sa idem vyspať. Tak. Bam. It is too far away. Dobre, ľudia. Čiže, teraz sa vyspím. Tam je creeper, čo ma moc neteší. Hlavne sa nechoď. OK, čiže. Toto nie. Tak, teraz. Tak, posledný jedok dáme sem. Dobre. Ne! Zasratý creeper, ľudia, toto nie je možné. Ja sa utopím ešte. Zasratý creeper. Posratý. Ľudia, je možné toto. Ja som sa zľakol. Dobre. Tak, ty čo mi tu lezeš? Ide. Tak. Teraz. Zoberiem toto jedno tu. Toto tu. Jedno. Malé. Bam. A môže to rásť. A ja samozrejme idem natrhať ďalšie toto tu veci. Dúfajme, že mi niečo padne. Nič nepadá. OK, takže natrhal som za krátku dobu 4 toto tu semienka. OK, už som zasadil, takže budem čakať na to, kým to vyrastie, potom to sklidím. Hej, potom to upracem a bude vybavené. To tento pavučík sa mi moc nehľúbi. Kde? Dobre. Tak. Takže tak. Dobre. Čo teraz? Ináč ja tu mám tento dúk. A čo by som s ním urobil? No nič. Kebyže zoženiem ďalší dúk od akého skeletona mŕtvého, tak to by bolo dosť v pohode. Tak ja to teda idem zasadiť. Sem. No a uvidíme, že či to vyrastie, a keď nie, tak to bude smola. Ale ešte by som rád urobil jednu vec. A to takú, že bam. By som mal točku sem. No. Krása. A jak sa kúknem dolu, tak počkať. Aha, tak som myslel, že padnem do vody.
ale tak nie. OK, teda, teraz by som urobil ešte jednu vec. A to takú, že by som išiel ťažiť. Pome začať, načať tento ďalší tunel. Alebo viete čo, kašlím na to. Idem hore. Ľudia, pozrite sa, čo som našiel. Sa tu tak prechádzam. Rozmýšľam, že čo zrobiť. A našiel som bambus. Čo znamená, že tu je džungľa. Čo znamená, že by tu mohli byť pandy. A keď nájdem pandu, tak to bude úplne super. No, to neviem, či sa mi podarí ju nájsť. Či sa mi to podarí, to je ďalší. Viete čo, ja to tu nechám. Alebo ne, zoberiem to. A proste s tým ozdobím volaču. Volaču s tým ozdobím. Ale ešte neviem čo. Ľudia, zase zapadá slnko. Zase zapadá. Ako v takom zapadákovi. Tu je ocelot. Lenže ja nemám rybu. Dobre, už viem čo urobím. No už tu sú nejaké príšery. Čiže rýchlo hit. Tak, poďme sem. Zavri to, vyspí sa. Tak. No. Už viem, čo urobím. V prvom rade volačo prihodím sem. Každé je toho málo. Tu. Tak, tu čo? To je 20. To je tiež 20, dobre. Tak. A idem... Jak sa vlastne robí luk? Aha, jasné, čiže potrebujem 3 tieto vecičky. Čiže ešte... Dobre, a jak sa robí toto? 2. Dobre. Dobre. Čo znamená, že nejakí skeletoni mohli pomrieť počas noci? Nie, to je pod stromom. Gáďo. Tu sú dvaja dokonca. Dobre, ideme. Tok. Nie, tam je aj pavúk. Keď trafím toho pavúka. Dobre, ľudia, v prvom rade sa musím najesť. Lebo ja keď by som zabudal miest, alebo čo? No a v ďalšom dieli, koľko natáčam, koľko zúdu. V ďalšom dieli pôjdeme kopať. Pôjdeme kopať, ukážem vám kde. Tam dole. Takže v ďalšom dieli sa pôjdeme pozrieť tam dole. Pôjdeme tam vykopať nejaké tie veci. No a uvidíme, že jak sa to ešte bude vyvíjať. Ale zatiaľ sa vidíme v ďalšom dieli. S vami ľúčim. A zatiaľ...